Čau maturant, máš strach? Nevadí, my ti pomôžeme. Čaute, vítajte pri 7. epizóde nášho podcastu o literatúre Maturitka, formalitka. Dnes sa pozrieme na dve významné diela európskej klasiky, francúzsky román Chrám Matky Božej v Paríži od Viktora Huga a ruské dielo Kapitánova dcéra od Alexandra Sergejeviča Puškina. Aj keď vznikli v odlišných krajinách a zobrazujú rozdielne prostredia, spája ich niekoľko silných tém: láska, česť, spoločenské rozdiely a neúprosný osud. Začneme literárnou teóriou. Poďme si vysvetliť, čo je román. Román je žánrom veľkej epiky. Zobrazuje široký okruh života, obyčajne v dlhšom časovom rozpätí. Má veľký rozsah. Má zložitý dej, množstvo udalostí, veľa postav, ktoré sa delia na hlavné a vedľajšie. Časť zobrazovaných udalostí tvorí hlavnú dejovú líniu, ktorá sleduje hlavné postavy, a vedľajšiu dejovú líniu, ktorá sleduje vedľajšie postavy. Romány však nie sú všetky rovnaké. Ako ich môžeme rozdeliť podľa tém? Podľa tém napríklad poznáme romány, ako je historický, dedinský, rodinný, sociálno-psychologický, psychologický, detektívny, vedecko-fantastický, román pamflet, vojnový, generačný, unanimistický a dobrodružný. Ako je to s delením románov podľa času? Čo tým myslíme? Podľa času rozlišujeme 3 druhy románov. Prvým sú romány zo súčasnosti, ktoré zobrazujú dobu, v ktorej autor žil. Potom poznáme historické romány z minulosti, ale aj romány, ktoré sa odohrávajú v budúcnosti, teda utopické romány. Romány môžeme rozdeliť aj podľa formy. Čo to znamená? Sa zameriava na to, akým spôsobom je príbeh napísaný. Nejde teda o obsah, ale o štruktúru a spôsob rozprávania. Teda môžu byť napísané napríklad denníkovou formou alebo formou kroniky, či komorný a pikareskný román, teda román putovania. Prejdeme k spomínaným autorom a literárnym dielam. Čo spája tieto diela? Obe boli napísané v období romantizmu a sú historickými románmi. Literárne dielo Kapitánova dcéra je označované aj ako historická novela a v oboch dielach je použitý priamy rozprávač. Čo je typické pre historický román? Historický román vznikol v období romantizmu, pre ktorý je príznačný dej z obdobia histórie, teda minulosti. Postavy môžu byť vymyslené, čiastočne vymyslené, ale častejšie ide o konkrétne historické postavy. Autori vyhľadávali jedinečné osobnosti, ktoré idealizovali. Aký je to priamy rozprávač? Priamy rozprávač je prerozprávaný v prvej osobe singuláru. Rozprávačom sa stáva jedna postava. Najčastejšie to býva hlavná postava alebo postava, ktorá sa stala svedkom príbehu. Rozpráva svoj príbeh, zachytáva svoje postoje a pocity. Poďme sa teraz presunúť k významnému dielu svetovej literatúry Chrám Matky Božej v Paríži. Dej zachytáva Paríž v 15. storočí. Kto je rozprávačom? Rozprávačom je chudobný študent Pierre Gringoire, ktorý je prítomný v celom diele. V skutočnosti je to historická postava, francúzsky spisovateľ. Okrem hlavných postav Quasimoda, Esmeraldy a Frola je v románe zobrazená parížska chudoba, pisári, lukostrelci, mešťania, cirkev a vojaci. Približ nám postavu Quasimoda. Quasimodo je kontrastnou postavou oproti krásnej Esmeralde. Má škaredý výzor, hrbatý, jednooký, krivonohý. Stojí v protiklade k jeho dobrej postave, úprimnej duši. Je to najduch, ktorého vychoval arcidiakon, teda cirkevný hodnostár, Frollo. Naučil ho hovoriť, čítať a písať. V kostole robil zvonára. Ohluchol a dorozumievali sa podľa posunkov. Napriek tomu ho miloval celou svojou dušou. Literárne dielo je napísané v období romantizmu. Môžeme o Quasimodovi hovoriť ako o romantickom hrdinovi? Samozrejme, Quasimodo má znaky typického romantického hrdinu. Vzdoruje osudu, postava sa ocitne na okraji ľudskej spoločnosti alebo doženie človeka k smrti. U postáv je prítomný senzualizmus, postava je schopná veľkého, silného, úprimného citu, ktorý povýši
nad chladnú logiku rozumu. Okrem senzualizmu i titanizmus je prítomný, vyznačuje sa schopnosťou obetovať svoj vlastný život za slobodu či šťastie iného človeka alebo národa. Nemôžeme zabudnúť ani na idealizáciu postáv, teda postavy bez jedinej zlej vlastnosti, dokonca sa idealizujú i historické postavy a na druhej strane sú postavy, ktoré sú charakterovo úplne čierne. Takže v spomínaných znakoch môžeme nájsť zobrazenie Quasimoda. Môžeme v tomto diele hovoriť aj o kontraste postav? Áno, postavy vytvárajú kontrast s inými postavami v diele, ale sú kontrastné sami o sebe, teda harmónia kontrastov. Quasimodo je škaredý a Esmeralda je krásna. Quasimodo je dobrý a Frollo je kňaz, ale je morálne zvrhlý, zaoberá sa tajne alchýmiou. Frollo je teda rozporná postava. Je nezvyčajná v tom, že je nositeľom zlých vlastností a je kňazom. Teraz poďme rýchlo na dejovú líniu. Krásna tulačka Esmeralda tancovala v Paríži pred chrámom Matky Božej. Jej pôvab vzbudil vášeň kňaza Frolla. Chcel ju získať, preto požiadal svojho zvonára Quasimoda, aby ju uniesol. Esmeraldu zachránil kapitán lukostrelcov Phébus, ktorému sa tiež páčila. Na schôdzke ich prekvapil Frollo a Féba dýkou prebodol. Po čine ušiel a vina padla na Esmeraldu. Na smrť odsúdené dievča zachránil Quasimodo a ukryl ju v chrámovej zvonici. Cigáni, s ktorými žila, sa ju rozhodli oslobodiť. V zmätku sa jej zmocnil Frollo, ale keďže sa mu nechcela oddať, dal ju uväzniť do cely, ktorej bola starena, ktorá nenávidela cigánov. Lebo jej minulosti ukradli dieťa. Tá v Esmeralde spoznala svoju unesenú dcéru. Katovi pomocníci však Esmeraldu odniesli na šibenicu. Po prave sa prizerali z chrámovej veže aj škodoradosný Frollo a nešťastný Quasimodo. Quasimodo zhodil Frolla z veže. Quasimodov koniec bol naznačený nepriamo nálezom pokrútenej kostry pri ostatkoch Esmeraldy. Poďme sa teraz presunúť k ďalšiemu významnému dielu svetovej literatúry, Kapitánova dcéra. Aké historické pozadie zachytáva? Zachytáva druhú polovicu 18. storočia, keď sa v Rusku odohralo sedliacké povstanie namierené proti vláde Kataríny II. Pod vedením Jemeliana Ivanoviča Pugačova. V diele vystupuje aj cárovna Katarína II. Tento donský kozák bol na čele sedliakov a kozákov. Vyhlásil sa za cára Petra III. Po zrade bol chytený a odsúdený na smrť. V diele je Pugačov vykreslený ako vyvrheľ. Je predstavený ako vodca povstalcov, bystrý a dobrý organizátor. Kto je rozprávačom príbehu, keďže hovoríme o priamom rozprávačovi? Rozprávačom je Peter Andrejič Griňov. Na konci diela sa rozprávač mení na tretiu osobu, lebo autor na konci dopovie osud hlavnej postavy a spomenie popravu Pugačova. Novela je písaná formou Griňovových zápiskov. Kto je hlavnou postavou? Rozprávač je zároveň hlavnou postavou, teda Griňov. Mladý, odvážny, tvrdohlavý, neskúsený, ľahkomyselný, chce bojovať proti násiliu, bezhlavo, nepremyslene sa vrhá do boja proti zlu. Nesúhlasí s Pugačevovým povstaním, ale čestnosťou a štedrosťou si získa jeho priazeň, ktorú neskôr využije na ochranu svojej lásky Máši. Ktoré postavy tu ešte vystupujú? Mária Mironovová, teda Máša, ktorá je kapitánovou dcérou, Pugačov ako vodca povstania a Švabrin, ktorý predstavuje zápornú postavu. Aká téma je zobrazená v spomínanom literárnom diele? Láska Griňova k Márii na pozadí bojov povstalcov na čele s Pugačovom proti cárskym vojskám. Približ nám stručne dej. Dej sa odohráva v dvoch líniách.
Základom prvej je milostný príbeh sklbený s druhou dejovou líniou s Pugačovským povstaním. Do Belogorskej pevnosti na juhovýchode vtedajšieho Ruska prichádza ako vojak mladý vidiecký šľachtic Griňov. Zoznamuje sa s novým prostredím, veliteľom pevnosti kapitánom Mironovom. Jeho dcérou je Mária, ktorú volajú Máša, do ktorej sa zamiluje. Náhodne sa zblíži s Pugačovom, budúcim vodcom povstalcov, ktorý ho v prestrojení za tuláka vyvedie zo snehovej búrky v stepi. Milostný príbeh Griňova a Máše vytvára rámec Pugačovského povstania, najväčšej sedliackej vojny v ruských dejinách. Belogorskú pevnosť obsadia povstalci, kapitán Mironov padne. Griňová vďaka vzájomným sympatiám s Pugačovom prepustia. Dozvie sa, že Máši hrozí nebezpečenstvo zo strany Švabrina. Švabrin je Mášin neúspešný ctiteľ a surovec, väzni ju Belogorskej pevnosti. Griňov ju oslobodí po Švabrinovom falošnom udaní. Odsúdia ho na doživotné vyhnanstvo na Sibíri. Máši sa podarí dostať k cárovnej Kataríne II. A prosiť o pomoc. Griňova oslobodia. A teraz v rýchlosti, čo sme sa dozvedeli? Dozvedeli sme sa o láske. V Igovom románe je láska tragická a nenaplnená. Quasimodo miluje Esmeraldu, no jeho city ostávajú neopetované. U Puškina je láska čistejšia a vedie k morálnemu rastu hlavného hrdinu. Ďalej sme sa dozvedeli o spoločnosti a nespravodlivosti. Igo kritizuje stredovekú spoločnosť, ktorá odsudzuje odlišnosť. Puškin ukazuje na spoločenské vrstvy a konflikty medzi vernosťou cárovi a osobnou spravodlivosťou. Obe diela nám ukazujú, že bez ohľadu na čas a miesto zostávajú ľudské emócie rovnaké. Láska, odvaha a morálne rozhodnutia sú univerzálne témy, ktoré nás oslovujú dodnes. Či už ide o tragický príbeh pod vežou Notre Dame alebo o skúšku charakteru počas povstania, literatúra nám ponúka zrkadlo ľudskej duše. My ďakujeme, že ste nás počúvali, ak sa vám epizóda páčila, nezabudnite nám dať odber, koment, prezieľajte nás. Čaute.